No a čo ste sa dohodli, ako s tým vozíkom? Či to je... Dobrý. Dobrý. A posledná jazda. Fúj, no mne bude zle z tohto. To ináč, posledne keď som sa viezol lavnou to bolo na Omničak, tak ma bolo počuť až na prízemie, teda na dolnú stanicu. Čo si, kedy čau? To mne bolo tam. Ja som bol 12 rokov, kde sa... Čo? Počuj, ale vrácať to bude pri plátoch. Hlavne keby ti naozaj bolo, že pláno, tak vieš čo spravíš? Poťukáš ma po nohe, na ktorú stranu budeš vrácať a ja budem točiť. Ja budem pred tebou? Áno. A to bude takto to bude? Bude to mixovať, no jasné, ale počúvaj, keby ti bolo zle, hej? U mňa už teraz. No, keby ti bolo, že ťa napína, hej, že už ide grcka, tak mi klepneš po strane nohy, ty budeš takto sedieť predo mnou. Tu budeš takto spravíš a mám tam koleno, tak po tú stranu, na ktorú budeš grcať a ja točím do druhej, aby od srdívka to zobralo preč. Vieš, lebo tam fúka 40 km za hodinu, to je vietor taký, že to má... Povedal, že 10 metrov za sekundu. No, to je to isté, 36 je 10 metrov za sekundu. Super. Takže vietor, hej, keď letíme. Takže keď ty grcáš, tak to ide naspäť, hej, čiže do strany. To je núdzový prípad, to sa mi stalo 3-krát a to všetci boli akože po fláne, hej, že jemu bolo už zle na zemi. Vtedy ideš na lyžiarov, hej? Vtedy idem na tabakuky, deťom na hlavy. Sama.